A potom, keď som začal hrať na bicie, tak som absolútne zintrovertnil a začal sa venovať len bicím. No a práve moja drahá pani manželka, tým, že máme, je herečka, tak prišla domov so scenárom, ktorý hovoril o tejto veľmi smutnom príbehu. Je to vlastne v podstate tragický príbeh, životopisný príbeh jednej vrcholovej športovkyni, Andrej Absolonovej, skokanky do vody, ktorá v tom najväčšom, ten momentum tej slávy, kedy mala ísť na olympiádu, mala vážny úraz, musela skončiť. A ty si tam dostala sa ako k do tomuto toho priemyslu. vošiel? Ja snažím sa to oddialiť, ako tak. No a proste bola tam... Peťo, ty si videl ten film? Ešte nie, Čo, ale to si- pozriem si to, toto keď si som sa musíš- to toto si dozvedel. áno. musíš Pošlem ti link. Pošli Je tam mi link, zostrihaná verzia. Áno. Nezostrihanú. Zostrihanú. Zostrihanú? Áno. Bolo tam zopár chulostivých tém a scén, ktoré sme doma riešili a vlastne som ponúkol Natálii, že vlastne kľudne sa podujmem k tomu a oprášim svoje kedysi herecké zručnosti. Nevedel som, do čoho idem, ale už som potom zistil a v tom momente, keď už človek príde na plac, tu vieš, ako to sám je, to môže Peter povedať, Mne sa to nikdy nestalo. musíš dať absolútne všetko, lebo to je... A musí sa do toho vžiť, Tá áno, aby to scéna bolo veriteľné. nehovorila o tom, že tá scéna tam mala svoju úlohu v rámci toho príbehu a ukázať tú autenticitu vlastne, lebo to súviselo s tým všetkým, o čom ten príbeh hovoril, takže som musel dať všetko. No a na základe toho som dostal aj ďalšiu príležitosť do ďalšieho, ale teraz by som mal hrať hokejového lobistu, takže myslím, tak, že... Hokejoví lobisti, ale hokejoví lobisti a agenti, vieš o tom, že oni klamú, áno? Neviem, či to je klamanie, je skôr taká politika ako hra telom a myslou a myšlienkami. Je klamu? Áno. Neviem, takže toto neviem, ako sa ti bude hrať. Uvidíme. Budem sa snažiť byť autentický klamár.